skránok, ale on sa môže každú minútu premiesniť, ten smrť. Jaj? Ja by som ho išiel vykúriť. Čo by si mu išiel? Vykúriť, kúka jaha. Akože... Dobre. Ja som... Dobre. To si zás vymyslel, lebo keď máš hunt a vykúriš ho, tak on zmizne. Nezabíš. Čo sa smeješ? A idem preč, lebo ešte aj hunt budem mať kvôli tebe. Počkaj, jak to bolo, že keď ho vykúriš, tak zmizne? Musíš vykoužiť ducha. Tak, no dobré, Aďo. Áno, 800 hodín vieš, áno, poď. Nie, ty ho chodíš fajčiť, ja tam nejdem.